A pozrite sa na tú nádheru. Tam je Tereska. Tereska, poď. Panči, poď. Kto je tam? Čau, Gretík. A kde sú všetci? Si prišiel prvý. Poď. Točím vás. Počúvaj, ja som parkoval motorku pred pizzeriou a vtedy prišli tvoje fotky a mi prišlo blbé si dať pizzu, keď takto krásne sa to urobí. No, a rátali ste sa mnou? Pozri, ak sa nudíme. A Mareček má vlastne tú menovku? Ja by ste sa mnou nerátali. No tak to sa otočím s pančikom. Martinka, to idem preč. Rátali ste sa mnou? Točím ťa už teraz. Ne? Už ťa točím. Toto je gazdina. Toto je malá gazdina. Tam je veľká gazdina a tu je tiež veľká gazdina. Byť máš uprataný, čož? Vieš čo, Martina, ja som sa nezastavil o čisté ráno. Dobre, vypínam, krásne to máte.